Každý deň, ktorý človek prežije, je dar. Neviete si predstaviť, aký je toto život, keď ste ho neskúsili. Každý deň sa človek zobúdza s tou istou myšlienkou. Kto zomrie, kto prežije, kto dostane ďalší deň. Od niektorých vecí treba utiecť. K iným sa treba obrátiť chrbtom a radšej ich nevidieť. Svedok proti mafii. Franky! Druhá časť. V hlavných úlohách v slovenskom znení Eman Hason, Daniela Kufelová, Vladimír Hajdu, Dušan Sabo, Peter Rufus. Frankyho Dečika pochovali na tom istom cintoríne ako Paula Castellána, no skutočným terčom bol John. A keby sa Franky odrazu nerozhodol, že ide do auta, bol by som v truhle ja. Tí, čo odídu z tohto sveta, žijú ďalej v tvojej prítomnosti, Pane. A v prítomnosti tvojich svätých. Jeho deň ešte príde. Vypočuj naše modlitby. Čím skôr, tým lepšie. Frankyho vrahovia sa objavili na pohrebe, aby ukázali, že sa nemajú čoho báť. Tak to v živote chodí. Modlíme sa. Spravil to asi nejaký potkan z Bilotyho príbuzných. Nie, bol to Činčin. Ten pajac, čo sa na ulici rozpráva sám so sebou? Je to prefíkaný chlap. Nepodceňuj ho. Hrá sa na blázna, len aby sa nedostal do basy. Videl som ho v akcii. Funguje ako normálny gangster. Počuj. Teraz, keď je Franky pod zemou, si moja pravá ruka. Budeš môj zástupca. Brechaj, ja budem hrísť. Áno. Si ostrý chlapec, Semi. Nebezpečný ako bomba. Preto ťa mám rád. A verím len tebe. Na mňa sa spoľahni. Keby sa niečo stalo a zbalili ma, preberáš velenie. 2:1, že ťa nezbalia. 3:1. Nie, že ma teraz udáš. No, ak to spravil Činčin, či je blázon alebo nie, strčím mu do vrecka rozbušku a vidličkou mu vypichnem oči. Nech ma neštve. Jasné. Poďme. Činčin bol naozaj nebezpečný a išiel po nás ako divý. Jeden z jeho chlapov mal reštauráciu v Jersey. Konali sa tam tajné stretnutia. Áno, na dámskom záchode. Toto je dámsky záchod. Choď sa vyšťať na ulicu, my tu máme poradu. Toto sú spôsoby. Vypadneš, baba, daj pokoj. Pani je naša stála zákazníčka. Dávaj si pozor na jazyk. Máme robotu, nie? Tak ticho. Jasné, dobre. Kde to máme spraviť? Pred jeho klubom, v Ozon parku. Je tam každú sobotu večer. Dáš mu jednu, ping a hotovo. Zmizneš odtiaľ. Budem mať s tebou odbachnúť Gottliho, ale nemôžem tam len tak vpáliť sám. Musím mať istotu. Potrebujem spoľahlivých chlapov. V poriadku, dodám ti, čo chceš. Sedí? Bude mi cťou odbachnúť Gottiho. To je paráda. Ušetrili by nám kopu roboty, keby sa povraždili navzájom. Nemôžeme dať Gottimu hlášku. Gigante zistí, že záchod odpočúvame a máme po chlebe. A vyšetrovanie by sme museli začať odznova. Je našou povinnosťou Gottiho varovať. Nech je hocikto. Najradšej by som ho priklincoval sem na stenu, lenže legálne. Zdravím, John. John, máme pre vás informáciu. Typ na dostihy v Belmonte? No. Ide o vašu ochranu, John. Čiže ste moji kamoši. Škoda, že neprijímate dary. Mám nové obleky, dám ich armáde spásy. Ty si trochu pri tele. Tebe by sadli. Máte nepriateľov, John. Tých, čo ma nepoznajú. Čo inak nové, ha? Pozor na muža v župane.
Nemáte dnes žiadnu inú robotu? Agenti FBI do šlaka. Z ničoho nič si to na mňa vybalili. Tá svina! On si trúfa na mňa! Má odvahu skúšať to na mňa? Ten hnusný starý smrad! Hovoril som ti to, John. Viem, že za Franky bol on. Čin, špina jedna, teraz je to už jasné. Ťahal to s Paulom, okrádal nás, našu rodinu a všetko pchal do Gágora Genovézemu. Ale ja hovorím dosť! Koniec! Mohli by sme ho zlikvidovať za 3 sekundy. Ale na čo zbytočne riskovať krk? Lebo on za to nestojí, John. To prasa určite nie. Má pravdu. Do 2 sekúnd by sme mali na krku policajtov. Teraz sledujú každý náš krok. Tak si zapamätajte. Nikdy nič nehovoriť. Držať papulu, lebo všetko sa dá nahrať. Keď otvoríte hubu ako tučný Angie, vyfasujete 100-krát do živote. Tak pozor. Mal som mu vyrezať jazyk. Počuj, Semi. Oko za oko. On Frankyho, my jeho poskoka Rotonda. Múdra reč. Aj bratov Falconovcov odpíšeme. Vlákali Frankyho do pasce. Tak 3 ku 1. Nech každý vie, že s našou rodinou sa nikto nebude zahrávať. Jasné? Nikto. Tak čo nové? Jimmy si v zlej miestnosti. Že vraj štíš posediačku. Hej, Jake. Sammy, ja ťa prosím. Podrazil si Frankyho a celú rodinu. Prisahám, nič som neurobil, nič som nespravil. Preč s ním. Nie. A potom nám Činčin poslal olivovú ratolesť. Požiadal o stretnutie našich 2 rodín. Prišli sme ako bratia. Vyriešiť spory, ktoré by mohli uškodiť rodine. Povedali sme, že nevieme, kto zabil Paula, ale neboli sme to my. On zas tvrdil, že netuší, kto zabil Frankyho, ale neboli to oni. Prisahali sme, že ani ďalších 3 nemáme na svedomí. Vyjadrili sme úprimnú sústrasť a všetko sme zvalili na úrady. Šíria sa o nás samé klamstvá a nenávistné reči. A nakoniec preto sme si sľúbili lepšiu spoluprácu a uzavreli sme prímerie. Ide nám predsa o spoločnú vec. Sme predsa jedna Cosa Nostra. Išiel som na plný plyn. Mal som pod palcom všetky stavby pre Gambínovskú rodinu. Spolu s ďalšími rodinami sme vyhnali ceny o 20% hore. Nič sa v tomto meste ani nepohlo bez toho, aby sme sa nenabalili. Nikto nemal nič zadarmo. Určili sme taxu a verejnosť ochotne platila. Naša rodina ovládla celé mesto. Všetko. Od stavieb cez odevy, odvoz smetí, dopravu, hotely, reštaurácie. Doslova všetko. Boli sme pánmi situácie. Využívali sme systém, kde sa len dalo. A dalo sa všade. Ale čím sme boli väčší, tým viac sa niektorí nevedeli zmestiť do kože. Napríklad Nicky Cowboy. Začal púšťať hlášky, že chce spustiť vlastný kšeft. Hej, poďte sa pozrieť, rýchlo. To fakticky stojí za to. Čo zase? Poďme, vstávaj. No tak vstávaj, som zvedavý. Makaj. Čo je to? Trochu málo, Nicky. Áno, viem, ale mama bola chorá. Musel som sa starať. O týždeň to doženiem. Fajn, to nie je problém. Ale vieš, čo je problém? To svinstvo, čo máš v nose. Čo? Som prechladnutý, takže beriem lieky. Musíš s tým prestať, Nicky. Počuješ ma? Áno, sa mi... Počujem. Sú bohovsky nenápadní.
Už si tam rovno môžu napísať, že polícia. Moment, počkajte, mám nápad. Požičajte mi niekto nožík. Áno, dajte mu nástroj. Ahoj, Sammy. Čo sa tam deje, Mikey? Chlapci sa trochu naťahujú s fízlami. No, treli sme toľko, že máme týždeň pokoj. Viem, že Nicky je tvoj kamoš. Daj na ňo trochu pozor. Prečo? Čo vyviedol? Prestávam mu veriť. Lebo stráca hlavu. Dohliadni na ňo, jasné? Áno, dobre, Sammy. Ten, kto klame, vždy pozerá do pohára. Mikey bol v inom tábore a ja som to mal vedieť. Výborne, to je nápad. Na všetky, nech sa poserú. Hudba pre moje uši. Zlaté ruky, Sal! Si macher, Sal! Si chlap! Paráda! Pozor, Joe, lebo ťa trafí šlak. Ešte, že sa fajn pobavili. Dostanú to 10-násobne naspäť. Čo spravil ten chlap? Pritlačíme ho. Nehovoril si. Nehovoril som? Nie, nehovoril si. Vraj špekuluje, ako by sa osamostatnil. Vieš si to predstaviť? Tak poďme. Rýchlo. Máme červenú. Niekto nás zvalcuje. Dupni na to, pridaj! Bránil som sa, ale... Johna obvinili, že zmlátil opravára chladničiek pre parkovanie. Našťastie, keď prišiel čas vypovedať, chlap utrpel totálnu stratu pamäti. Presne ako písali titulky, zabudol som. V tom čase ho začali volať Elegán a jeho fotografie sa objavovali v novinách a v televízii. John bol slávny. Každý sa o ňo zaujímal. Teraz. Poďme do toho. Čo im to tak trvá? Asi hrajú poker. Louis sa práve vrátil z basy, kde sedel za nejakú hlúposť. Išiel som ho privítať, spýtať sa, ako sa mal a zistiť, čo má ďalej za ľubom. Ahoj. Ahoj. Vítaj doma. Konečne vonku. Fakt. Čo máš, kamoš? Prišiel som ťa pozdraviť. Ako si to prežil? Ako za každým. Normálne. Vraj si urobil kariéru v stavebníctve. Áno. Keby si bol so mnou, niečo ti kvapne. Ľutujem, že to tak dopadlo. Aj tak, ďakujem ti, že si mi halfol s účtami, kým som bol preč. Veď prachy boli tvoje. Stále máš svoj podiel. Poviem ti, keď sa na 2 roky vzdiališ, vrátiš sa do iného sveta.
Kto by tušil, že Sammy Bulldog sa dostane do čela Gambinovskej rodiny, ha? Len si nemyslí, že som sa o to nejako trhal. Čo je to super. Chlapec z ulice sa vypracuje. Čo sa vlastne stalo s Veľkým Paulom, kým som bol preč? A s Tomim? Čo tým naznačuješ? Netvár sa ako debil. Aké ťahy si použil? Lou, pracujeme v teréne. Tam sa stáva všeličo. Napríklad Gotti. Kto vie, ako sa to neviniatko stalo šéfom? Paul nás k ním dostal. Spravil z nás niečo, tak je čestné zabiť ho. A Tommy ho. Lenže on zavadzal. Stál v ceste. Odkedy ťa štve nejaký Tommy? Bol to môj kamarát. Chceš povedať partner? Myslíš, že som sprostý? Vymenil si ho za mňa. Spriahli ste sa za mojím chrbtom. Dúfal si, že na to neprídem. Dobre, beriem. Bola to chyba. Podrazil si ma, Lou. Pustil si sa tam, kadiaľ vtedy fúkal vietor. A teraz si to oľutoval. Čo? Čo chceš počuť? Ale nechcel som ti ublížiť, to asi vieš. Konečne pochop, Lou. Čo sa stalo Paulovi a Tomimu, to bol biznis. Čistá práca. A sú to veci, o ktorých sa nikde a s nikým nerozpráva, rozumieš mi? Dobre. Dúfam, že si to zapamätáš. Veľký Paul ma stále prenasledoval. Bol veľký v živote aj po smrti. Stále sa vznášal niekde nad nami. Sú na mňa ako osy. Odpálim jednu kauzu a hneď je tu ďalšia. Á, obyčajné somariny, zvládneš ich. Ten hnusný fízel Giacolone ma chce strčiť do kriminálu. Na doživotie! Má nejakých svedkov. Len potkaní a krysy. Basistov, čo si chcú o pár rokov skrátiť trest. Taký dobrý. Milujem Ďakujem vás. pekne, príjemný deň. Počul si? Čo inak? Môj Čo je bývalý nové? kamoš Louis Milito. Zistil som, že všeličo tára o nás a aj o Paulovi. Zradcu teraz nepotrebujeme. No, on dokopy nič nevie. Kázal som mu, aby držal papuľu a zdá sa, že ma pochopil. Semi, ak spievam, musí zmiznúť. Ja, ešte vydrž, John. Beriem to na seba. Máš moje slovo. Ale daj si pozor, lebo padne aj tvoja hlava. Jasné? Spoľahni sa. Platí. Tak a teraz to začína byť naozaj zaujímavé. Čau. Počkajme si, ako rozhodca odpíska túto situáciu. Áno, Čo sa tu robí? Príliš tvrdý Aký je stav? Vyhrávajú nad nami 21-10, tretia štvrtina. Hoveda, ja som na nich zase stavil, ako vždy. Idem si zavolať. Choď. Takže stav ostáva stále nezmenený. Chicago vyhráva v tretej štvrtine 21-10. Pekná... Ahoj, Deb, to som ja. Asi prídem neskoro. Nečakaj ma. Ani s večerou. Dobre, a uvidíme sa okolo 10. Dobre, ahoj. Norman! Poď sem! Deje sa niečo. Čo je to? Skoba. Robil si tu nejaké úpravy? Nie. Krucifix. Pozri sa na to. -1. Do frasa. Hej, Norman! Ako to tu máš strážené? Musíme sa zlepšiť. Čo tu máš za ochranu? Ako sa to mohlo stať? Ešte jeden mikrofón. Trochu sme ich podcenili. Mal som medzi nimi svojho človeka. Bol to detektív newyorskej polície, sekcia organizovaného zločinu. Naša najlepšia poistka a investícia. Upozorňoval nás na každý štátny aj federálny záťah proti rodine, ktorý sa chystal. Na všetko, čo vedeli o prípade Castellano. Na mená informátorov a umiestnenie ploštíc.
Nevedel však preniknúť do tajomstiev FBI. Tušil som, že je ešte jeden mikrofón, ale nemohol som ho nájsť. Ešte dobre, že vie mlčať. Nakoniec majú proti mne 4500 hodín nahrávok. A čo z toho? Nič. Ďakujem. Ďakujem. Dobrý deň. John chodil na súd a zo súdu ako cez lietajúce dvere. Všimnite si, ako vošiel do miestnosti. Ako keby bol sudca a žalobca v jednej osobe. Žiadna gambínovská zločinecká rodina neexistuje. Všetko si to vymyslela federálna vláda. Neznáša môjho klienta Johna Gottiho. Niekomu sa nepáčia jeho ručne šité obleky, jeho výbušná povaha, hráčská vášeň, ľudia, s ktorými sa stretáva. Ale odkedy je zločin tráviť čas v spoločnosti ľudí, ktorí sa nepáčia úradom? Odkedy je zločin tráviť voľný čas v spoločenských kluboch? Hrať karty alebo pozerať futbal, popíjať kávu. Ak ho chcú potrestať za to, tak je to choré! Ak uvaríte guláš z pokazeného mesa a z hnitej mrkvy a prikoreníte ho omáčkou, ktorú vláda volá program ochrany svedkov, aj tak smrdí, aj tak je odporný, aj tak vám je z neho navracanie. Presne ako toto obvinenie. Tiež patrí do odpadkov. Reči sú lacné, pokiaľ si nenajmete právnika. Koľko mu z toho kúpi porota, to nevieme. Aké prachy sú v hre? 120 000. Čo ti šibe? Tomu chlapovi bude horieť pod zadkom. Dáme mu 60. Ale Sammy, neblázni. 60 a hotovo. A keď bude niečo potrebovať, helfneme mu. Platí. Vždy stačí jeden pochybovačný hlas. Svedomie mi nedá vyhlásiť o zavinného. Sme v Amerike. A platí prezumpcia neviny. V prípade Spojené štáty americké versus John Gotti obžaloba zo sprisahania, vydierania a výpalníctva. Porota rozhodla, že obžalovaný John Gotti je nevinný. Bol piatok 13. ale pre Johna šťastný deň. John, váš komentár? Ako som už povedal, že sa nehambia ťahať ma po súdoch. Keby moje decká tak klamali, majú po chlebe. Chlapci, ako sa máte? Ujde to, ale nebojte sa, nezabudneme na vás, John. A to dúfam, som originál. Hej, John, fajn oblek. Je z výpredaja? Nie, z ukradnutej zásielky. Prípad pre vás. Neuveriteľné. Čo tam robilo toľko ľudí? Človek by si myslel, že ho práve zvolili za primátora. Taká publicita je niekedy horšia ako guľka v hlave. Až po tebe. Pozri sa. Ako na 4. júla, John. No, dorazili sme ich, čo? Nikto na nás nemá. Policajný špical hlási, že čo FBI namontuje, oni odmontujú. Vieš, čo chcem na Vianoce? No? Aby si mi vletel dolu komínom. Sammy Klaus. Nepotrebujú na to povolenie? On by sa obťažoval. A máš na to povolenie? Nie. Nie? Je tu plno policajtov. Fakt? Nech je. John, blahoželám, John. Si náš človek. Ďakujem. A drž sa. OK. Počujem, voľakedy.
Za starých čias bývali šéfovia v tieni. Neviditeľní. Ľudia o nich ani nevedeli. Ale ja rád chodím medzi ľudí. Robím im radosť. Zaslúžia si to. Nikdy nebudem ako Paul, niekde zašitý. To si vyhod z hlavy, dobre sa mi? Prestaň, zabávaj sa. Musel som to povedať. Fajn. Je to tvoja vec. Pokoj. Počuj, na budúce vybavíme, čo treba, aj povolenie. Takže sa neboj. Dobre, fajn. Jasné? Ešte máš niečo na srdci? Áno, poď sem na chvíľu. No, zdá sa, že Sammy si nedá pokoj. No, biznis je biznis. Jeden chlap mi robí problém. Ktorý? Mikey Depard. Kázal som mu, aby dával pozor na Nickyho kovboja. Namiesto toho kryl jeho kokain. Kovboja sme odbachli a on to všade roztrhuje. Neverím mu, príliš veľa toho vie. Napríklad? Všetko. Nemám 100% istotu. Keby ho zašili, určite by spieval. Čo teda navrhuješ? Musíme tomu rozhodne zabrániť. Rob, ako myslíš. Rob, čo treba. Počúvaj, nemali ste tu vy s Debrou náhodou svadbu? Ale to letí, čo? Neskutočné. Zdá sa mi, že to bolo len včera, čo sme boli spolu v chalanskej bande. To boli časy, pravda. To boli. To teda boli. Počuj sa mi. Odložil si ma na bok. Nezdá sa ti, že už stačilo. Rád by som zase s tebou pracoval. Ak nebudeš brať drogy. Ak si v base príliš nespieval. Prestaň, Sammy. Kedy mi už začneš dôverovať? Vieš, že nie som zradca. Porozmýšľam. Hneď sa vrátim, dobre? Vstával som o 5:00, som uťahaný. Len jeden tanec, Mikey. Túto mám rada. Hovorím, že nevládzem. Pomaly už nič nevládzeš. To si myslíš? Zdravím. Reťaz je len taká silná, ako jej najslabšie ohnívko. Mikey bol fajn chlap, ale slabý. Práve na ňom sa mohla reťaz pretrhnúť. Dovolíš, Don? Áno. Mikey, môžem si pohovoriť? Prosím ťa, Mikey, pôjdeš k Talimu a pripravíš občerstvenie. Keď tu skončíme, vezmem tam nejakých hostí. Jasné, Sammy, vybavím to. Choď, uvidíme sa tam, dobre? Sammy. Áno? Chceš ma ešte na niečo? Nie, tak zatiaľ. Ahoj. Aha. Ahoj, Sal. Ahoj. Ahoj. No, to bola svadba, čo? No. Na zdravie.
Pustím hudbu. Áno. Čo mám dať? Ja je jedno. Aha. Je to škoda. Ako hovorím, reťaz je len taká silná, ako jej najslabšie ohnívko. Stačí jedno slabé miesto a pretrhne sa. Neuveriteľné, tancujú už celú noc. Odkiaľ berú energiu? Mikey bol fajn chlap. Dobrák. Vedel to. Aj aké to má dôsledky. Možno to bola škoda, možno, ale 3 rany sú 3 rany, to je istota. Hej, prečo máte otvorené? Prečo je otvorené? Semi nám to kázal. Naozaj? Ktokoľvek zabil tvojho brata, chceme mu ukázať... chceme mu ukázať, že sme tu. A keby sa chcel niekto náhodou pustiť aj do nás, tak si ho počkáme. No to ma blaží a utešuje. Vidím, že ste dokonca aj upratali. Krv je preč. Dobre. Aby ste sa náhodou necítili nepríjemne. Nedajte sa zdržiavať, prípite si na Mikeyho. Ak ste to mali v pláne. Veď to bol jeden z vás, nie? No takže na Mikeyho. Pán Boh mu daj slávu. Na Mikeyho. O Bože, asi mu je lepšie tam, kde je, než s vami. Onedlho Johna obžalovali, že dal zabiť odborového predáka. Minulé 2 súdy sme vyhrali. Podarí sa nám hat-trick? Pán Gotti, moment! Pán Gotti! Ale ste im ukázali, pán Gotti! Pán Gotti, Prečo nevláda po vás? Je to vendeta, povedzte! Myslíte, že dnešný rozsudok je výstrahou pre štátneho zástupcu? Boli ste všetci počas procesu fantastickí. Bez pomoci médií si neviem predstaviť, čo by so mnou spravili. Pán Gotti, 3. raz vás oslobodili. Myslíte si, že tie obvinenia prestanú? Dúfam, už som sa tu začal nudiť. Pán Gotti, a kam Čo sa ešte obratíte? poviete na Necháte tému to len šikanovania tak? zo strany vlády? Johnny! Hej, Johnny! Pán Gotti! Neboj sa, Johnny! Všetci sme si... Poriadne sa najedz. Pán Gotti! Neprepí to. Ešte jeden Ešte jednu otázku, komentár! pán Gotti! Počkajte! Odvtedy mu všetci hovorili nepriestrelný John. Ľudia sú rozumní. Čítajú noviny, počujú, že zmizol chlap, dajú si na nás pozor. Áno, to je strach. Motor, ktorý poháňa moc. Keď je rozbehnutý, všetko ide hladko. Ako tvrdí Machiavelli, máš si vybrať medzi strachom a láskou, radšej budiť strach. Nie? Prepáčte, pán Gotti, dali by ste mi autograf? Áno, samozrejme. Víno ti chutí, Semi? Jasné. Mafia pred súdom. A tebe, Franky? Je dobré. Nie je to John Gotti? Tak. Koľko účtujete za fľašku? Stojí $50. Tak povedz Vincenzovi, nech ho zdvihne na 200. Veď je to víno, čo pije John Gotti. Odkážem, pani. Dobre. Mám sem niekoho zavolať, aby na nás nezízali.
Nie. Je to moje publikum. Zbožňujú ma. George, posielam im fľašu šampanského. Hej, John. Sme Cosa Nostra. Nemáme mať publikum, my neexistujeme. Semi trpí v poslednom čase s tihomamom. Daj si pohov. Skúšal som to znovu a zas. Ale on ma nepočúval. Nie sme filmové hviezdy. Sme mafia. Mafiánsky šéf na obálke časopisu Time. To je výsmech do tváre celej krajiny. Prezident chce vedieť, kedy ho dostanete za mreže. Robíme, čo je v našich silách. Ahoj, Paul. Ahoj. Ako sa máš? Fajn. Čo inak, ha? No, vyzeráš unavene sa mi. Fakt? Stretol som sa s chalanom z 282, aby som zinkasoval náš podiel. Čo inak? Niečo ti poviem. Jeden chlap o tebe stále všeličo hovorí. A nie v najlepšom. Neuveriteľné. Napriek tomu, že som Louisho varoval, nedal si povedať. Osobne som Louisho upozorňoval, ale stále špekuluje, stále nás ohovára. Hovoril som ti, vybav ho. Už bude musieť. Máš zmiešané pocity, je to kamoš. Pošli Jeannieho. Je to môj problém, musím byť pri tom. Dobre, ako chceš. Čo máš pri sebe? Málo inkasujeme v sobotu. Áno? Zdravím, pán Gotti. Právnici sú žraloci, zožerú ma. Koľko máš? Zdravím. Z 282. Koľko? 80-90 tisíc. Naval. Tu máš. Aspoň kvapka. No jasne. Vedel som, že to nie je pre advokátov, ale pre bookmakerov. John bol schopný uzatvárať stávke na preteky švábov. Pozrite sa na tie decká. Ako ja, keď som začínal. Myslia si, že svet im leží pri nohách. Ale netušia, čo ich čaká. Ich priatelia sa stanú nepriateľmi, ich nepriatelia zas priateľmi. V tomto bláznivom svete sa nedá spoľahnúť na nič a na nikoho. Sammy. Odmrzne mi zadok. Čo ty? Nie je ti tu zima? Mám rád vzduch. Aha. Ale dúfam, že tamto spravíme niekde v teple. Tak poďme. Poprvé, chcem, aby to spravil profi. Sammy hovorí, nemám problém, tu môj kamoš hovoril o mne, práve dostal odznak. A chlap na to, prisahám, že je to pravda, hovorí. Slúbil som žene, že zomriem bosý, tak mi urobte láskavosť a dovolte mi vyzuť. Prestaň, Louis, to si vymýšľaš. Kto by bol taký cvok? Sammy, ako sa volal ten z Filadelfie? Bol to Johnny Kiss. Johnny Kiss. No. A nebolo to tak, ako hovorím s týmito pánkami? Mal biele ponožky. A vôbec vám nevysvetlil prečo. Čo ja viem? Asi chcel poslať nejaký odkaz svojej žene. Ja svojej žene tiež pošlem odkaz. Pozri, k čomu si ma dohnal. Roky a roky sme boli ako bratia. Prečo si robil také sprostosti? Prečo si zbytočne táral? Neviem sa z toho spamätať. V stredu som ju stretla u kaderničky. Rozprávala, ako im to zlým klape, že je všetko v pohode. A teraz toto. Mali by sme za ňou zájsť. Áno, zajtra. Chudera Dina takto prišla o otca. Niečo im dám. Pomôžem im. Fajn. Otvorím. To som ja, Linda. Linda, úprimnú sústrasť. Je to strašné. Poďte ďalej. Úprimnú sústrasť. Chcem s tebou hovoriť, Sammy. Chcem s tebou hovoriť. Nesadneš si? Ty si zabil Louisho. Čo? Prečo by som to robil? Zabil si ho. On ho zabil. Zbláznila si sa? Nie, nezbláznila. Zabil si môjho manžela. Bol to môj najlepší kamoš. V živote by som nič také nespravil.
Áno, boli aj problémy, ale mal som ho rád. Vyrastali spolu. Ako si môžeš myslieť, že by mohol niečo také urobiť? Ale áno, mohol a urobil to. Linda, prestaň. Princezná, nech to bol ktokoľvek. Nájdeme ho. Môžeš sa spoľahnúť. Nájdem jeho vraha. Je celá bez seba od žiaľu, tak si ho musí na niekom vyliať. Pochopiteľne. Ale fakt je, že Louis mal nepriateľov. Kopu nepriateľov. A čo ak viem, kto ho zastrelil? Vráti ho to späť? Nie. Nech smúti, nech ma obvinuje, nič iné jej neostáva. Ale pamätaj si, raz príde a ospravedlní sa za to, čo mi teraz povedala. To som ja. Počúvaj, čo teraz spravíš. Zavoláš Linde Militovej a povieš, aby vypadla z New Yorku. Hneď. Jasné? Poď, Zlatá vášeň! Zlatá vášeň, toto! No tak čo je? Pridaj! Zaber! Super! No tak, poďme! No tak, pridaj! Poďme, baby! Ešte! Vždy daj na moje slova. Môže vyhrať všetko. Aj vyhrá všetko. No, veď ti to hovorím. Volá pán Johnson. To bolo úžasné, Sal. Videl si? Neviem. Hovorím ti, ale možno áno. Norman, ešte Škótsku. Dobre, máš to číslo. Ďakujem ti, Norman. Frank, dlho som ťa nevidel. Ako sa máš, Frank? Čo? Hej, čo za číslo? Zatiaľ to ujde, tak čo zastaráš? Daj pokoj. Ak neposkytneme pomoc, výsledkom bude komunistická stredná Amerika, ohnisko, z ktorého sa komunizmus bude šíriť. Ten chlap je väčší klamár než ty, Norman. A preto musíme urobiť všetko preto, aby sme také... A to už je čo povedať. Obraciam sa na príslušníkov demokratického hnutia odporu a žiadam ich, Čo to aby znamená? rozšírili svoje aktivity. Čo sa tu vlastne deje, Franky? Odborári sú zvyknutí na Semiho. A nechcú hovoriť s nikým iným. Všetky cesty vedú k Semimu, ale na to sa vykašľať. Keď pošlem Joea, budú hovoriť s Joe. Tak to funguje. Lebo to hovorím ja. Je nad slnko jasnejšie, že demokratická opozícia sa bez týchto... Reagan a talianská hudba. Už to nevládzem počúvať. Neviem, čo je horšie. Čo znamená, že všetky cesty vedú k Semimu? Sú to len Gotyho táraniny. Dnes nemá dobrý deň. Hej, pozrite. My o vlku a vlk za humnami. Možno sa niečo dozviem. Ahoj, Sammy. Som rád, že ťa vidím. Ahoj, Sam, ako sa máš? Fajn, Dobre, ty? ujde to. Johnny je vzadu? Je tam vzadu. Dobre. Ahoj, Sammy. Vítaj, Sammy. Áno, dobre, fajn. Ahoj, John. Dobrá káva. Ahoj, Sammy. Čo nové? Poď so mnou. Kde je stará pani? Na návšteve u sestry alebo niekde inde, neviem. Poslal som Joea Woota za odborármi. Nechcú o ňom ani počuť. Že budú hovoriť len s tebou. Keď vyšleš niekoho iného, vyšleš iný signál. Trochu brzdí, jasné, Sammy. Mám brzdiť? Ako to myslíš? Zabudol si, kto je tu šéf? Odmietajú rokovať s mojím vybraným zástupcom. Žiadajú teba. Čo sú to za spôsoby? Ale John, robím pre teba všetko. Keď zavoláš, nastúpim. Keď ma pošleš, som v teréne, pracujem pre teba, starám sa o biznis, stínam hlavy, čo si len zmyslíš. Áno. Ja viem, Sammy, ja viem. Ale nezabúdaj, ako vyzerám v očiach rodiny. Potom sa zdám slabý. Nikdy by som ťa nepodrazil. Viem, že si jednotka. Som spokojný tam, kde som. A budem hoci kde, kam ma zaradíš. Tak fajn. Povedz odborárom, že keď pošlem Joea, tak žiadam, aby rokovali s ním. Inakže im ani Pán Boh nepomôže. Nakopem ich do zadku. To dúfam. Čo to má znamenať? Sem zatiaľ ani nepípol. Pane Goty, nemohli výjsť zozadu?
Len ak Smithy zachrápal v aute. Chlapci, tuši mi začalo škrkať v bruchu. Idem sa niekam nájsť. A dones nám pizzu, dobre? Jasné. Pekné svinstvo. Makám ako najatý 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Starám sa, aby všetko fičalo. A on sa bojí, že ho oberiem o trón, o moc. Človek by si myslel, že bude rád, keď ho vo všetkom zastúpim. Ale nie. Vrta mu v hlave, čo tým sledujem. A okrem toho už len číta, čo o ňom píšu v novinách. Človek má v živote šancu asi tak 5:7. A ak ostane na jednom mieste, tak ešte menšiu. Nikto ma však nepočúval. Rovno sme si mohli vycapiť neónový nápis Gambínovský gang, úradné hodiny každý utorok večer. Čím viac ľudí človek odpraví, tým väčšia hrozba, že sa niekto pomstí. Môžeš odbachnúť 6 chlapov a nikde nič. Ale čo ak sa pri tom 7. na teba vrhne niekoľko bratov, strýkov alebo bratancov z druhého kolena? Za starých dobrých čias platilo pravidlo, že doma sa nezabíja. Nálože v autách boli zakázané. Ale aha, čo sa stalo Frankymu Dečikovi? Žijeme v iných časoch. Stále treba dávať pozor. Stále. Mám ho rád. Prisahám. Ako vlastného brata. Ale koľkokrát mu mám opakovať? Semi, no tak brzdi trochu, kroť sa. Máš 15 firiem, máš lešenia, máš rakety na betón, talianské dlažby, máš stavebný materiál, azbest. Čo ešte chceš? Odkedy má lešenia? No vidíš. Ani sa nestihnem otočiť, už má nový podnik a dobýva trh pod mojou zástavou. Ha? Čo ostatní chlapci, ha? Ty ich mám spláchnuť? Keby som chcel byť miliardár, bol by som šéf, čo myslí len na seba. To nie je môj prípad. Vidíš tento sendvič? Ten mi stačí. Tuniakový sendvič. Lebo si skromný. Správne. Presne tak. Ale ja nie som učiteľ, Franky. Nie som učiteľ. A toto nie je Semiho súkromné ihrisko. Paul spravil z organizácie stavebnú firmu. A presne to isté robí Semi. Buduje armádu v armáde. 3 a 4 nakoniec hrabnú všetko a vytunelujú celú rodinu. Trochu ho pritlač, tupni na ňo. Rečami? Najprv rečami. Tomuto sa ma poteší. No jasné. Vieš čo, Franky? Mám pocit, že šéfujem cirkusu. Beriem si dážnik. V pohode? Áno, všetko v poriadku. Páči sa. No tak, poďme. Z našej veci sa stáva cirkus. Vyrežeme nádory a všetko bude v najlepšom poriadku. Ale ver mi. Problém je v tom, že všetci sú nenásytní. Každý má veľké oči. Chceš povedať, že ja mám veľké oči? Chlapci sú na nás odkázaní, Semi. Ale no tak, John, počúvaj. Všetko, čo nerozdelí medzi nich, dávam predsa tebe, nie? Ja viem, áno. Chceš vidieť papier? A na čom je papier? My dvaja sme Cosa Nostra. Musíme ísť príkladom a hotovo. Lenže stále existujú ľudia, ktorí si berú prachy, čo im nepatria. Hajzli, čo si neplnia povinnosti. Potom to musíme zobrať pevnejšie do rúk. Už ma nebaví počúvať na každom rohu fňukanie. Á, pozri sa. Vidíš tých chlapov? Mám pocit, že mám na bruchu terč. Nemôžem sa ani prejsť. Na každom kroku. Fízli a zradcovia. Fízli a zradcovia. Fízli. Koľkokrát som ti hovoril, že sme príliš na očiach. Na čo sa zviditeľňujeme? Keď pôjdeme domov na cintorín, kde sa pohneme, tam polezú za nami. Vieš čo? Je mi z toho na nič. Na nič. Už som pomaly na infarkt. Nakoniec ma to ešte položí. Bolo mi toto treba. Pokoj, John. Celé dni, celé noci. Každý niečo chce. John. A ja pritom nežiadam nič. A som spravodlivý. Vieš, čo mi nakoniec zostane? Hovno. A všetci ostatní sa nabalia. Potkany začali netrpezlivo vyliezať z dier. Nie len Louis mal podvratné reči. Do zboru sa pridali aj iní. O akej sume hovoríme, D.B.? Ide o 10 000 mi. A dlhuje mi ich 6 mesiacov. Robert Di Bernardo, D.B., pornokráľ. Urazil Johna za jeho chrbtom. John mi dal príkaz likvidovať ho.
Aj môj starý kamoš Louis de Bono sa zasa prejavil. Klamal a ukradal nás ako divý. John si ho predvolal, ale nedostavil sa. Tak John vydal rozkaz. Ľutoval som, že som ho nemohol vykonať sám. John vydával rozkazy. Niekedy som ich plnil ja, inokedy som len dozeral. Pozor, ide šéf. Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Pustite pásku, prosím. Áno. Uveril som Semimu. Nič neukradol. Ale vieš, prečo musí Louis de Bono zomrieť? Pretože odmietol prísť, keď som ho zavolal. Mali sme mu zabrániť. Toto sa nemalo stať. Lenže kým sme zistili, kto je Di Bono, bol už mŕtvý. Dobre, stačí. Na tom ho chytíme. Nie je to nádherné? Úžasné. Pred 15 rokmi som mal holý zadok a teraz sa pozri. Mesto je naše. Hej, usmej sa. Máme výročie. Ďakujem. Čo ti je? Čo ťa trápi? Ty si možno spokojný, Sammy, ale ja nie. Nechápem prečo. Vždy, keď zazvoní telefón, tak sa stránem. Za každým, keď niekam odchádzaš, bojím sa, že ťa už neuvidím. Dobre vieš, Debra, že mňa tak ľahko nedostanú. Sammy, si stále preč. Každý rok ťa vidíme menej a menej. Stále len biznis. A vždy celé dni a celé noci. Nestarám sa o teba. Máš všetko, čo chceš, čo chcú deti. Za každým, nemyslíš? Áno. Okrem teba. Nemám sa ani s kým porozprávať. Neostali mi žiadne kamarátky. Linda sa odsťahovala na Floridu. Už ma v živote nechce ani vidieť. Tak si nájdi nové. Koho? Kde? Vždy, keď sa s niekým stretnem, musím sa tváriť, že nie som, kto som a že ty nie si, kto si. Kráčam po tenkom ľade, bojím sa, že sa preborím a poviem, čo nemám. Deb, poznáš dohovor. Taký je život. Dám všetko za rodinu a nikdy vás neopustím. Ale určité povinnosti musím uprednostiť. Áno. A práve to je problém. Mne taký život nevyhovuje. Požiadam o rozvod. Čože? Ja požiadam o rozvod. To je vylúčená vec. Si moja žena. Nič také neprichádza do úvahy. Sami, mám ťa rada, ale už to dlhšie nevydržím. Deb, sme rodina. Nikto nikam neodíde. Boli sme spolu na začiatku, budeme aj na konci. A hotovo. Viac o tom nediskutujem. Keď sa darí, tak sa darí. A keď sa nedarí, človek sa nestačí čudovať, Jimmy, ahoj. čo všetko sa môže pokašľať. Vošiel Sammy. Dobre, ideme na to. Zdravím. Vítaj, Sammy. Ahoj, Sam. Ahoj, Norman. Ako sa máš? V pohode? Áno. Ako sa máš? Fajn. Ahoj, Franky. Ahoj, Sammy, vítaj. Hej, Norman, dones nám trubičky. Jasné, hneď to bude. John je na ceste. Nemáme sa stretávať tu. Počúva ma niekedy? Chceli sme to mať čím skôr za sebou. Nech sa vám páči. Sľúbil som žene vianočné nákupy. Ja som vyhodil 15 stoviek za osvetlenie domu. Čo, 15 stoviek? Musel som Debru rozveseliť. Bola nejaká na nič. To sa stáva. Muž číslo 1.
Gotti vošiel do klubu. Tak poďme. Norman, prosím. Káv. Hneď, John. Frank. John? Zdravím ťa. Sem ja. Ahoj, John. Poviem to stručne a jasne. Nie je vhodný čas rozširovať stav, musíme pracovať s tým, čo nám ostalo. Ale je to stále ťažšie. Mne to hovor. Ale tí, čo ostali, nie sú hajzli. Ďakujem. A postupom času sa budú učiť na našich chybách. Keď sa o 10 rokov obzrieme, budeme na nich pyšní. FBI, viete, prečo sme tu? Len Pokojne, áno? Prišli sme po seba. Kto dnes piekol? Stojte, páni, moment, o čo ide, páni? Dnes som vás čakal. Vítajte. Preto ste s Frankom taký vyobliekaný? Len ste to zabudli povedať Semimu. Ak dovolíte, rád by som dopil kávu. Ak všetko dobre pôjde, budete mať čas do konca života. Hej, Semi, dopí kávu. A Franky, zabal zákusky, berieme ich so sebou. Tak, John, ukážem vám hotelovú izbu. Len dúfam, že šéf kuchár sa zlepšil. Minule sa mi zdal Chateaubriand trošičku tvrdý. Veľký šéf si nedal pozor na jazyk. John je môj priateľ, tak sa o ňom vyjadrujte slušne. Nosíte so sebou peknú hotovosť. To som mal pre svoju ženu. Môžem jej ich odniesť cestou domov, ak si to želáte. Ste veľmi láskaví. Vybavím. Tak sa mi poďme. Počujte, ešte niečo. Vyvalil som balík za vianočné svetlá. Pozrite sa, či svietia. Jasné. Za mnou, prosím. Zrazu sa svet nado mnou uzavrel. Hrozilo mi, že strávim celý zvyšok života za mrežami a už nikdy nevídem. Nechcelo sa mi veriť, že všetko moje úsilie, všetko, čo som vybudoval pre seba a pre svoju rodinu, celý podnik, sa môže zrútiť ako domček z karát. Bránenie spravodlivosti, daňové úniky, výpalníctvo, organizovaný zločin a vraždu Paula Castellána, Thomasa Bilottiho, Roberta Di Bernarda, Louisho Di Bona a Louisa Milita. Keďže štátni zástupcovia dokázali súdu, že vaši advokáti Bruce Cutler a Gerald Shargel pôsobili ako právni poradcovia gambínovskej zločineckej rodiny, vylučujem ich teda obidvoch z aktívnej účasti na tomto procese. Pán Gotti, musíte si nájsť nového advokáta. Nemám obavy z falošných nahrávok a falošných spisov, čo vyrobil tamten milý pán. Nevie sa poriadne pobiť ani vyhrať spravodlivý súd. Ďakujem, pán Gotti. Pán Gravano, ako dlho budete hľadať advokáta? Iste uznáte, že takáto vec sa ťažko vybavuje v base. Tam Jacobi a Myers nechodia. Úžasne vtipné. Stavím sa, že netrafíš. Tak pozor, pozor, sleduj, idem na to. Smola. Tak predsa. Čo hovoríš? Lebo si beloch. Hej, som Talian. Ty, John, toto nevyzerá dobre. Musíme sa odtiaľto dostať. Neboj sa, neprehráme. Ak áno, preleziem ten plot. A čo potom? Skočíš do rieky a preplávaš ju? Ty nemusíš, ale ja to urobím. Čo ti šibe, Semi? To je šialenstvo. A nie je šialenstvo hniť do smrti v tejto diere? Netáraj z prostosti. Už to na mňa skúšali predtým, nie? Vždy som ich odpinkal. My, John, my sme ich odpinkali. Ale teraz je to iné. Dobre to vieš, sme v kaši. Nič také sa nestane. Neprehráme. A keby aj náhodou, tak niečo vydržíme pre Boha. Rodina je stále naša, aj peniaze. Na čo sú nám prachy, keď dostaneme možno 3-krát do živote? Môžeme sa miliónkrát odvolať. Krivá prísaha, ovplyvňovanie poroty, zatajené dôkazy, kopec ďalších vecí. No, tak už poď. Čo je na tých páskach? Čo? Čo majú na tých páskach? Majú tam figu, majú tam hovno, nemajú tam nič. To dúfam. Za 4-5 melónov máme prezidenta. Kúpime si ho, dostaneme milosť ako ten, ako sa volá? Hofa. Čo to do frasa rozprávaš? Čo? Akú milosť? A potom, že mne šibe. A mal by si vidieť listy, čo chodia. Všetci sú s nami. Nenávidia štátnu moc, držia nám. To je naša porota. Vyhráme teraz a vyhráme ešte 100-krát. Môžeš sa spoľahnúť. Jasné? Kde máš loptu, Beloch?
Tušil som niečo podozrivé, keď mi John zakázal hovoriť s advokátom v jeho neprítomnosti. Ale to, čo raz budem počuť, som netušil. Ctihodnosť. Táto nahrávka vznikla 12. decembra 1989 v byte nad klubom. Pustite pásku. DB bol zbytočná obeť. Naletel som. Hovoril niekedy DB pred tebou o mne vzlom? Nikdy. Uveril som Semimu, že ma ovára. Mal Louis Di Bono za mojím chrbtom nejaké sprosté reči? Nie. Zase som dal na Semiho. Nič neukradol. Vieš, prečo zomrel Louis Di Bono? Preto, lebo odmietol prísť, keď som ho zavolal. Inak nič neurobil. Každého partnera, ktorý s nami nesúhlasí, odstránime. On ho odstráni, aby mal pokoj. Louis Milly to vlastnil Atlas Steel. Semi tvrdil, že má proti mne reči, tak Semi má... Teraz Atlas Steel. Je ti jasné, o čo ide? Na súd, Semi. Autobus príde o 10 minút. Ahoj, Semi. Nikdy som ťa nepodrazil. Robil som všelijaké ťahy, ale nie proti tebe. Viem, že si naštvaný a nečudujem sa. Chápem ťa. Mala to byť naša spoločná vec. A ty si ma zradil. Len som vypúšťal paru, Semi. Ty si vydával rozkazy, tak čo chceš? Počkaj, moment, Semi. Keď John Gotti niekoho odsúdi na smrť, treba ho popraviť. A to hneď. Hej, no tak už aj prestaň. Si môj podriadený. Neopováž sa so mnou takto hovoriť. Že sa ty vôbec opovažuješ takto hovoriť so mnou. Pekná drzosť. Kto udával Louisho Millita, Louisho Di Bona? Kryl som ti chrbát, chránil som ťa ako vždy. A ty si mi to takto vrátil? Majú pásky, ale nemajú svedkov. Advokáti im celú žalobu roztrhajú na kusy. Takže ja budujem armádu v armáde. Ale prestaň, vždy potáram milión sprostostí. Poznáš ma. Veď som ti dôveroval, urobil som ťa svojím zástupcom. Obvinil si ma, že tunelujem rodinu. Nikto nie je čestnejší než ja, nikto. Počkaj, často som ti hovoril, brzdi trochu a pijánko. Rozdiel sa. Sú chlapci, čo nezarobia na slanú vodu, lebo im nedáš šancu. Dával som ti 3-4 milióny ročne. Nerobilo ti problémy zobrať ich, čo? Musím myslieť na rodinu, Semi, na celý podnik, nie len na teba. Mal som na starosti prácu v teréne, bookmakerov. Nikdy som sa nesťažoval. Nikdy. Nebuď ako malý. Stalo sa, ale to nič neznamená. Neznamená? Neznamená. Možno pre teba. Tvoje slová ma pochovajú, John. DB, o ňom si rozhodol ty. Prosil som Angela, aby to odvolal, ale tvrdil, že si napálený a že niet pomoci. Viem iba to, čo mi povedal Angelo. Semi hovorí, že DB má o mne sprosté reči. Teraz chápem. Angelo ma klamal. Teraz chápem. Áno, jasné. Dobre. Mal som si dať pozor na jazyk. Áno, mal som si dať pozor na jazyk, ale ty si ma mal poslúchnuť. Teraz sme trochu v úzkých, ale to sa vybaví. Semi, neboj sa. Ty si kamoš, ja som kamoš. Máme záväzky. Musíme udržať rodinu pokope. Počuješ, čo hovorí? Áno, John, počujem. Keď budeme vonku, všetko urovnáme. Dobre? Louis Milly to vlastnil Atlas Steel. Semi tvrdil, že vedie proti mne reči. Nič zlé neurobil. Sedel som tam a počúval Johnové reči, ktoré ma zahrabávali čoraz hlbšie a hlbšie. Mal som na to prísť skôr. Naša rodina bola jeho rodina. Všetko bolo jeho. Právnici, rozhodnutia, spôsoby. Bol som naivný somár, že som uveril. Nastrčil ma, aby mäkšie dopadol. Už som videl výsledok. On na slobode a ja v base na 1 000 000 rokov. Nemal som na výber. Musel som Johna zabiť. Ale v tom prípade pôjdu s ním aj ďalší.
Jeho brat Jean a Pete, jeho syn John Junior. Niektorých som mal rád, iných nie. Spočítal som hlavy. Musel by som zlikvidovať aspoň 3 ľudí zo 4-5 partí, aby to fungovalo. Ešte raz som sa zamyslel a zistil som, že to nepôjde. Teraz, keď som v najväčšom bahne, aké som si kedy vedel predstaviť, obzerám sa späť a otvárajú sa mi oči. Prísaha, ktorú sme skladali, nás mala ochrániť aj pred nami samými. Inak nás nečaká nič iné, len zrada. Tak o čo vám ide, pán Gravano? O slobodu. Nežiadate toho málo. A čo nám ponúkate? Úplne všetko. Prezradím Castellanovho vraha. Kto zabil D.B.ho, Di Bona, Louisho Milita. Všetkých 5 rodín podám na striebornej tácni. Čo len chcete. A čo žiadate od nás? Imunitu. Ak mám svedčiť, chcem, aby ste mi vrátili život. Vylúčené, niečo si musíte odsedieť. Koľko? 20 rokov. Ale o 5 rokov ma pustíte. Za dobré správanie o 10. Ale potrebujeme vás nielen v tejto kauze. Nemám chuť byť svedkom do smrti. Žiaľ, bude to súčasťou dohody. V tom prípade beriem len 5 rokov. To je maximum. Posledné slovo. Dobrý. Preberáme jedného väzňa pod svoju ochranu. Beriete veľkého šéfa? No, záleží na uhle pohľadu. Prevoz! Je polnoc. Neviem nič o žiadnom prevoze. Len plním rozkaz. A keď je sprostý? Majú papiere. Nech si trhnú. Chcem hovoriť s advokátom. To povedzte im. Počkajte. Koho dovediete? To je iný väzeň. Ako, čo to má znamenať? Chcete Semiho, čo? No to ma podrž. Prišli ste po Semiho. Odveďte ho späť. Poďme, John, poďme. Zabijem ho! Poďme! Ten hajzel jeden hnusný potkan, svinia špinavá! Tak, ty ideme, svinia! poďme! Počuješ ma? Si mŕtvý! Ty odporný zradca, hajzel hnusný, zabijem ťa! Zabijem ťa, zabijem ťa! Predvolávam Salvatoreho Gravana. Pozrime sa. Potkan v obleku. Meno, prosím. Salvatore Gravano. Prisaháte, že budete hovoriť pravdu, celú pravdu a nič len pravdu, nech vám Pán Boh pomáha. Prisahám. O takom niečom sa mi v živote ani nesnívalo. Vedel som, že ak to raz urobím, všetko, čo mi bolo sveté, sa zrúti. Máte prezývku? Áno. Semi. Semi Bulldog. Pán Gravano, koľko vražd máte na svedomí? 18-19. Ako by ste charakterizovali ľudí, za ktorých smrťou stojíte? Klamári, narkomani, podvodníci. Porušovali pravidlá. Tak ako ja dnes tu. Koľko z tých vražd nariadil, alebo aspoň odsúhlasil pán John Gotti? Myslím, že 11. Prikázal John Gotti zabiť Paula Castellana? Áno.
Prečo musel Castellano zomrieť? Na to bolo viacero dôvodov a Paul zneužíval rodinu pre vlastný prospech. Mal kopu problémov s kopou ľudí. John a Angelo Ruggero získali pásky. Báli sa, že Paul na nich zaútočí, tak sa John rozhodol, že radšej zaútočí prvý. Povedal som im všetko. Ako som slúbil. Všetko. Zodpoviem si svoju svedeckú výpoveď, ale on si zodpovie tie pásky. Urobil krok a ja zasa svoj. Hra sa skončila. A John prehral. Sammy Gravano je malý človek. Zatrpknutý, spoluvinník, manipulaca. Vlastnú kožu tým, že sa priznáva k 19 vraždám. 19 ľudí. Príbuzní niektorých sú dnes v súdnej sieni. Budú mať šťastie, ak si ich vrah odsedí aspoň 3 mesiace za každú obeť. Kam až kleslo naše súdnictvo, ak dopustíme, aby zvrátený, chorý a bezohľadný masový vrah ostal na slobode? Za čo? Za to, že ponúkol hlavu tamtoho muža? Ak by z vás náhodou niekto pochyboval o jeho schopnosti klamať, tak si spomente na jeho ženu. Matku jeho 2 detí, ktorá 14 rokov ani netušila, že zabil jej vlastného brata. A rozsekal ho na márne kúsky. A potom dal pochovať to, čo z neho ostalo. Ruku. Žiadam o ticho v súdnej sieni. Obžalovaný, vstaňte. Pani predsedníčka, prečítajte rozsudok. Bod 1. Obvinenie. Úkladná vražda Paula Castellana. Ako znie výrok? Vinný. Bod 2. Obvinenie. Úkladná vražda Thomasa Bilottyho. Ako znie výrok? Vinný. To je svinstvo! Hoveda! Bod 3. Obvinenie. Úkladná vražda Luisa Milita. Ako znie výrok? Vinný. Pokoj, to je v poriadku. Bod 4. Obvinenie. Úkladná vražda Louisho Dibona. Ako znie výrok? Vinný. To bol Johnov koniec. Čoskoro poputuje do Marionu v Illinois na doživote. Dnes sme dosiahli ďalší úspech v boji proti organizovanému zločinu. Nepriestrelný John je odrazu rozstrieľaný ako sito. Bol uznaný za vinného v celom rozsahu obžaloby. Mafia je v New Yorku a v Spojených štátoch pomaly na odchode. Mnohým sa skončil raj. Neboli nadšení. Ani sa im nečudujem. Zrazu si musia zarábať na živobytie prácou. Sammy, ľutujem. Nič lepšie som nezohnal. V poriadku, aj tak ďakujem. Donesiem vám niečo? Dobre. Nič ďakujem. Kávu, cigarety. Netreba. Dobre, budeme vonku.
Celé tie roky som myslela, že ťa poznám. Nechce sa mi veriť, že ten, vedľa ktorého som sa denne zobudzala, bol vec, bol zviera. Prestaň, Deb. Vedela si predsa, čo som. Vedela si to. Ako si mohol zabiť Nickyho? Klamať mne, mojim rodičom, našim deťom? Nedalo sa s tým nič robiť. Nemal som na výber, mal som sa radšej nechať zabiť sám. Všetko je len o tebe, pravda, Sammy. Ale my sme sa už s deťmi rozhodli. Nepôjdeme s tebou. Čože? Nemôžete tu predsa zostať. Príliš veľa ľudí sa mi chce pomstiť. Pôjdu po tebe. Nikam nejdeme. Nie, program ochrany svedkov ochráni aj vás. Zaručuje to FBI. Ver mi, bude to bezpečnejšie. Utekám a skrývam sa, odkedy som sa za teba vydala. Je koniec. Chcel by som hovoriť s deťmi, dobre? Najprv Nicky, potom Mikey a Louis. A teraz si zradil ešte aj svojho. Čo? Myslíš si, že John sa nechystal urobiť to isté mne? Ale bol na omyle. Nebudem sedieť kvôli nikomu. Ale jedno musíš vedieť. Môžeš si o mne hovoriť, čo chceš. Vždy som ťa mal rád. Mal som rád teba aj deti. Vy ste boli pre mňa všetkým. Zvláštne. Jedného dňa sa zobudíte a celý váš život je preč. Zmizol do poslednej smietky. Ale čo teraz? Kam? Moja výpoveď pomohla usvedčiť ďalších 37 ľudí. Gangstrov, skorumpovaných policajtov, odborárskych predákov. Odpaloval som ich ako na strelnici. Ešte žiadny obžalovaný v kauze organizovaného zločinu s výnimkou pána Gravána neurobil taký skok ako on z jednej spoločenskej planéty na druhú. Ešte nikdy žiadna výpoveď neznamenala pre organizovaný zločin a pre chápadlá zločineckej chobotnice siahajúcej do priemyslu a iných sfér takú závažnú ranu. Odsúdili ma na 5 rokov. Áno, zachránil som si kožu. Odsedel som si svoje a vybral som sa na západ. Vlastne až po čase sa mi otvorili oči. Cosa Nostra, naša vec, česť, oddanosť, bratstvo. Všetko to bola len kopa lží. V skutočnosti nasledovali jeden podvod za druhým. Zrada za zradou. Teraz nemám koho chrániť, ani koho zabiť. Odneste to. Odneste to! Kto vie, ako žije ten šváb? Zvyšok je váš. Keď vie, čo urobil mne, celej rodine, svojej rodine, priateľom. Len v tejto krajine sa môže odporný Judáš dostať k prachom a stať sa hrdinom. Sammy Gravano mi raz povedal, potkanom sa človek nestáva, ale narodí. Tvrdil, že radšej zomrie, než by zradil. Takže asi zomrel. A dostal sa do neba. Viete, v čom je problém Johna Gottiho? Myslel si, že môže kráčať po vode. Namýšľal si, že zem, mesiac aj slnko sa krútia okolo neho. A že každý len čaká, aby sa mu mohol pokloniť a poboskať mu zadok. Rozpad celej rodiny spôsobilo jeho nekonečné sebectvo.
Len žalobcovia, sudca a agenti FBI ho pokladajú za človeka. Ale iba preto, aby sami pred sebou ospravedlnili to, na čom sa dohodli. Je klamár a zbabelec. A celý život bude utekať. Idem ja, John Gotti. A nesmrteľná Cosa Nostra. Čo sa teda vo vás odohráva? Máte výčitky svedomia? Že niečo ľutujem? To chcete počuť? Čo vám poviem? Som gangster. Čo sa stalo, stalo sa. Taký bol náš život. Taký bol zákon. Už sa na vás nevzťahuje program ochrany svedkov, nikto vás nestráži, takže nebojíte sa teraz o seba? Predpokladám, že ma raz niekto niekde vyhľadá. Ale kým sa to stane, zatiaľ budem žiť ako ktokoľvek iný. Čo má prísť, príde. Som pripravený. John Gotti si odpikáva doživotný trest bez možnosti podmienečného prepustenia vo väznici so zvýšeným dozorom v Marione, štát Illinois. Rodiny niektorých obetí zažalovali Gravána za vraždu a neoprávnené prisvojovanie si majetku. Sammy Bulldog Gravano žije niekde v Spojených štátoch, pokračuje v aktivitách a vyhýba sa spravodlivosti. Tento príbeh vychádza čiastočne zo skutočných udalostí. V slovenskom znení účinkovali Juraj Predmerský, Martin Kaprálik, Jozef Švoňavský, Rastislav Sokol, Ivan Laca, Ján Grešo, Dušan Sabo, Peter Sklár, Dušan Jamrich, Vladimír Bartoň, Ivo Gogál, Daniel Dangl a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Martin Némety. Produkcia Naďa Marákiová. Asistentka réžie Mária Siváková. Preklad a dialógy Alexandra Rupeltová. Dramaturgia Darina Hlúchová. Réžia slovenského znenia Ján Zeman.